Jsem to stral. To nemi... Dole tam! To nemyslí vážně ta mapa. Toto nemyslí vážně ta mapa. Fuck. Jsem neviděl tam ten surf. Ahoj kokotko brain jak oči kapa, ahoj chat, poznáte ten vtip, rdo je dobrý hráč, haha. Dobré to nebolo vtipné, tak ničo jiné, radově jede fusovat bomby kapa, haha. Ty si Helix, ty si nové fas. Ďakujem Helix za 3, no. Ďakujem za 3, ječka. Že takú blbosť tomu napíšeš, to som nečakal. Dverami, vyjde komínom, vy jak neviem, kapa. Helix, ďalšie peniaze si dal na to, aby si nadával ľuďom. Aby si nadával ľuďom. Vieš, koľko tu môžu byť z toľkých ľudí? 413 ľudí. Vieš, koľko môžu byť židia, ty svinia? Ty geňo. Retardovaný debil. Nie ty, Helix. Ďakujem ti moc, Helixko. Za ďalšie 280 zlatý si m***. Nedá sa tu nejak to fejknúť? Dobre sa máš? Ráno, strč mi ho do zadečku. Já musím vědět, jak to má. Myslím, že dobře. Tak toto si nechám odmutované. Ježiš, to nebyl checkpoint. Co mi to je checkpoint, no? Ráno, strč mi ho do zadečku s Michaelem Everidgem, prosím. Wow, děkujem za nové samika! Poď, nice, a teraz leď, krásne, poď, maják, všetko toto, tamto, jakže nie som dosť rýchly. Ach, bože. Dnes je cancer stream, no? Dnes aj. Rádko, zahlasi so mnou dakedy. Rádko, nejgoruj mi, vím, že ho tam chceš. Chcem si zahrať s tebou, som MG Lipe. Pán Petr, piču kokodecky 12-ročne prijebaný primitív. Tak mu dal, nebojí sa toho. 12-ročný primitív. Okej. V tým roku 2016 išiel Rado do krčmy a zaklopal na... Hneď som tu ľudia, hej? Ľúbal som sa napiť, sorry. Nejak mi to chýbalo, rozumieš. 50 a 30 a laguje mi to tak 3 sekundy, jak by... Niečo s internetom asi. Niečo asi s internetom máš. Dobre. Toto nechávame. Ešte dobre, že som nehral s brokovnicou, no. Netálko banuje vantaps. No, ne, no, Fipo, máš na vantapy, jo, ne. Kobe! Nice. OK, si hovorím, že akože v pohode. One tap. Group champion. One apps. Keby som mal typo, tak toto je najlepšia pozícia. Tu hodia smoke, proste tu na krásne vidíte cez ten smoke, krásne. Dáte frag, šup, rýchlo schováte. Opa, ďalší frag, prídeš. Jeb ďalší a jump shot. Si. What? Oh my god, damn timing. Brain lock. Poď, postav sa hore. Poď, skáč tam, poď. Pán Hesit. Pán Hesit. Kobe! Pán Hesit. Nice. Roger that.
fucking mouse is dying. Nice, dude. Tento bude skákat z banánu, pozri. Dobre. Čo mňa? Nice. No! Nice. Nie, neukazuj sa, rozhodne, ukazuj sa.